Ahojte, ani tento rok sme v najobľúbenejší augustový víkend nezostali doma a prišli sme na Grape Festival 2018, kde je po druhýkrát aj zóna, tak sa poď pozrieť na to, ako sme si to užili. Z line-upu? Wilkinson alebo Noisia. A z československých interpretov? Medial Banana. Zetrna LJ. Určite Kodaline alebo Owander. No tešila som sa na Kodaline určite, a čo boli vážne super. A dneska sa teším hlavne na páru. No a to Mode Selector DJ a Potná Galaga. Ja tu mám jednu takú obľúbenú kapelu, volajú sú Dizzy Dead Race, sú z Austrálie a hrajú asi za hodinku túto, takže... Ale iných nepočúvam nikto. A ty? Ja sa dnes chystám na Cheta Fakera. Wilkinson a LJ. A československých máš nejaký? Pôjdem na Pilsiho. Asi na LJ určite. No ja sa taký naočej určite. A koľko tý ročník Grape to je pre teba? A druhý. Prvý ročník bol pre mňa pracovný, tak som sa rozhodla, že to tento rok skúsim v roli účastníka, ale mi sa mi zatiaľ páči. Prvýkrát. Ja tretí rok. A ty? Prvý. Poprvá. Ja pošetla už. Asi štvrtý. Dosť. A ty? Ja myslím, že dvakrát som vynechala len. Aj tentokrát sa Grape Festival vypredal, a to dokonca už 16 dní pred jeho začiatkom. Nečudo, keďže ani tento rok organizátori v rámci príprav nezaspali dobu a ročník 2018 sa niesol v duchu zmien. Novinkou boli dva vstupy na festival, zjednotenie stanového mestečka, nový tanečný stage a zavedenie striktných ekologických pravidel. Keďže boli lístky beznádejne vypredané, pýtali sme sa, koľko eur za ne návštevníci dali. Za 75. 59. 59. A ty? 60. Si už 3 euro. 30 euro? Veľmi dobre. Za koľko si kúpil lístok? Ja za 62,5 eura. A ty za koľko? Za 70. A ako sa ti teda páči pozmenený areál? Akože v začiatku som bol trošku takový, akože som nevedel, kde co je. A ešte když som třeba bol trošku opilý, ale každopádne si myslím, že to je určite lepší než minulé. Hlavne protože sme třeba přijeli ve 12 vždycky minulé roky. A čekali jsme strašně dlouho a teď prostě jsme přijeli taky ve 12, ale hned jsme šli do stanového městečka, úplná pohoda, pak jsme šli třeba až ve 3 do areálu, bez žádných řad, to bylo to je fakt paráda. Je to super, jak je to prostě rozdělené a je to také prehladné, že prostě člověk se až tak ťažko nestratí, je to prostě na něm, ako se ztratí, ale má menej možností se ztratit. Myslím si, že je to tu celkom fajn usporiadané, akože oproti minulému roku určitě. Je tu větší priestor aj medzi stagemi, že je to akože viac prehľadnejšie. Myslím, že tento rok je to naozaj asi najlepšie za posledné. Neviem ako vy, ale ja si neviem predstaviť lepšie skladenie na festivale ako dobrou tankovou Plzňou. Na tohto ročnom Grape si ju mohol v Pilsner Urquellzone načapovať aj sám pod vedením majstra výčapníka a priamo do skla. Si fanúšikom Plzničky? No samozrejme, stále. Máš rád Plzničku? Mám. A prečo? Pretože je to najlepšie československé pivo na svete. No je to najlepšie české pivo a chutí najlepšie čapované do skla, takže... Vždycky si ju rád vychutnám, chodím na ňu s kamarátmi a fakt famózna, čo sa týka chuti a tak. Prečo by mali podľa teba ľudia prísť do Pilsner zóny? Do Pilsner zóny by ľudia mali určite prísť už minimálne kvôli plzeňskému prázdroji, pretože je to najlepšie pivo na celom svete. Ďalším takým artefaktom je to, že máme tankovú Plzeň, ktorá je nepasterizovaná, je filtrovaná, je vynikajúca. Načupujem vám ho my, Master Bartendry, ja ako víťaz z roku 2015 a moja kamarátka Petra Sečkarová, víťaz z roku 2016. Ukážeme vám ako na to, môžete si to vyskúšať sami. No a tyva sa presuňme späť k návštevníkom. Tí sa mohli na Grape Festival 2018 prísť vyšantiť do našej refresher zóny, zakúpiť si niečo nové na seba, či ochutnať kúsok dobrého lokálneho gastra. Wow, čo hovoríš na tému kúpele? Tak som to chcela poňať trošku tak bohémsky, tak som sa tak obliekala v štýle Afrodita. Jako čakala som trošku inú tému, ale takto keď to zhodnotím a vidím tých ľudí, ako chodia oblečení, tak sa mi to fakt páči, ako sú to dobré outfity veľmi. Je to takové trošku víc spontánne, mne přijde ešte v tomhle počasí, ale zatím to vychází perfektne. A ochutnávala si už aj nejaké jedlo, vieš nám niečo poradiť, niečo dobré? Ešte nie, ale určite minulý rok odporúčam gyozu, japonské pirôžky, tie sú moje obľúbené. Myslím, že bradatí bratia. Čo papa, že je to niečo, čo by sa odporúčila? Tofu burger. Ako to ide s buchtami na tomto festivale? S buchtami to ide fajn. Predali sme už zhruba nejakých 2,5 tisíc a chceme ísť ešte trochu vyššie.
A bola si aj v našej refresher zóne? Áno, bola som akurát, som si odtiaľ odniesla krásnu fotku vytlačenú, takže veľmi sa teším. A ako hodnotia tento ročník samotní organizátori? Pre Juraja Podmanického sú najväčšími highlightami letecký záber na stanové mestečko, interakcia ľudí pri dresskóde a improvizované rozobratie balónového vstupu odchádzajúcimi návštevníkmi z festivalu. Na otázku, či nerozmýšľajú nad predĺžením festivalu na 3 dní, Juraj odpovedal, že nie, nakoľko by to nebolo v ich finančných možnostiach a lístok by musel stať podstatne viac ako teraz. Ako sa tebe páčilo na tomto hroznovom festivale 2018, nám napíš do komentára a ak sa ti páčia naše videá, tak nám nezabudni dať odber a my dúfame, že sa tu vidíme o rok.